Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Ak Igor Matovič zostane premiérom, dve koaličné strany svoj odchod z vlády myslia vážne. Ale ak sa nič neudeje, tak budúci týždeň, tak ako som avizoval, podávajú ministri za SAS demisiu prezidentka. Ak sa nenaplní táto požiadavka, odstupujeme z vlády. Dnes sa konečne vyjadril aj Igor Matovič. Po demisii ministra práce Milana Krajniaka svoj odchod ani nevylúčil, ani nepotvrdil. Či tu ja budem alebo nebudem, pevne verím, že to nasledujúce obdobie je len prestávka. Minister obrany za Oľano Jaroslav Naď dnes najskôr nevylúčil vládnutie s ex-Kotlebovcami, no v zápätí ho článok o tom rozhneval. Prepáčte, ale aby niekto si myslel, že ja budem vysieť na trenkách Mazurekovi, tak toto snáď asi nie. Má vôbec Igor Matovič inú možnosť, ako odstúpiť? Pýtali sme sa politologa Pavla Baboša. Tú možnosť má, otázka je skôr ako dlho. Dnes naozaj nevieme, čo všetko robí a čo je ochotný urobiť Igor Matovič, aby ostal pri moci. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Peter Hanák. Vidíš tie hviezdy? Veď je zamračené. Nie, myslím tú hviezdnu ponuku. Čo? Hviezdnu ponuku od Mercedes-Benz. Teraz majú vozidlá so špeciálnou úrokovou sadzbou a s výhodnenými balíkmi výbavy. A pre hybridy dobíjateľné zo siete môžeš navyše získať kredit na rok jazdenia na elektrický pohon. A kde? Na mercedes-benz.sk/edície. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Predsedovia koaličných strán SAS a Za ľudí Richard Sulík a Veronika Remišová na dnešnom rokovaní vlády opäť niekoľkokrát zopakovali, že ak Igor Matovič zostane premiérom, koalícia sa rozpadne. Ja som tu dnes bol naposledy, som sa aj mojim kolegom poďakoval za spoluprácu. Pondelok alebo útorok oznámim pani prezidentke moju demisiu tak, aby ma najneskôr v stredu mohla a respektíve aby ma v stredu mohla prijať. Znamená to, že už nerátate s tým, že by Igor Matovič odstúpil? My sme pripravení na rokovania, preto sme si dali aj tento čas. Ja som aj oslovil viacerých ľudí, že teda keď ešte je nejaká potreba si veci vyjasniť, tak sme pripravení, aj som to verejne deklaroval. A takisto aj voči Igorovi Matovičovi, aj voči Edovi Hegerovi, ktorý avšak má teraz tú dvojfunkciu a naozaj časovo nestíha. Včera som oslovil aj predsedu poslaneckého klubu Olano, Michala Šipoša, a že by som rád sa stretol s poslaneckým klubom. Zatiaľ som odpoveď nedostal. To je aktuálny stav. Máme na to ešte 2 dni času plus celý víkend, teda 2 pracovné dni, štvrtok, piatok a celý víkend. Ale ak sa nič neudeje, tak budúci týždeň, tak ako som avizoval, podávajú ministri za SAS demisiu prezidentke. A váš pocit aktuálny teda je, že ešte neviete, ako to skončí, alebo už máte pocit, že to smeruje k tomu, že sa rozpadne? Ako sa to skončí, budem vedieť o pár dní, tak nemusím teraz sa nad tým strašne zamýšľať, ale ako vidím to tak, že k tomu dôjde. Spolu s vami podajú k demisiu aj ďalší ministri SAS v ten deň? Podáme všetci do 24. marca, ale neviem vám teraz povedať, či naraz alebo postupne, lebo oni musia byť aj za každým nahradení a nechcem, aby vznikli nejaké problémy teraz, že aby sa to skrátka stíhalo. Poradíme sa, ale hovorím, do 24. marca beží ultimátum, ktoré sme Igorovi Matovičovi dali. Sme pripravení na rokovania, sme pripravení hľadať akýkoľvek možný kompromis, ale nie sme pripravení byť vo vláde, ktorú vedie Igor Matovič, lebo nemá na to osobnostné, manažerské ani komunikačné predpoklady. Pán predseda, dobre tomu rozumiem, že vy podávate tú demisiu, aby ste splnili tú časť svojho sľubu v rámci toho ultimáta? Že odídete aj vy, ak to bude nevyhnutné preto, aby odišiel? Nie, my sme povedali, že ak Igor Matovič neodstúpi z pozície predsedu vlády, my odchádzame. A my odchádzame znamená, že traja ministri za SAS odídu z vlády a strana SAS vypovie koaličnú zmluvu. To je, že my odchádzame. Ešte kým si pustíme reakciu Igora Matoviča, vypočujte si aj krátku verziu vyjadrení Veroniky Remišovej. Ja pevne verím a urobím všetko preto, aby táto vláda nebola posledná, aby tak ako ľudia rozhodli vo voľbách,
aby toto volebné obdobie sa riadne skončilo v roku 2024. Čiže veríte ešte, že Igor Matovič odíde z postu premiéra, aby ste vy vlastne nemuseli naplniť tie svoje výhrady, že odídete z koalície? Bola to naša základná požiadavka na predsedníctve a veríme, že k tomuto bodu rokovania dospejú. Na druhej strane on tak ale urobil kvôli tomu, že povedal, že buď odíde Igor Matovič, alebo odíde on a SAS. Prečo teda neurobíte rovnaký krok, ak máte rovnakú požiadavku? Máme rovnakú požiadavku. Ja som ju formulovala už skôr. Ja som hovorila, bola to skôr z mojej strany osobná prosba, že pre krajinu by bolo najlepšie, keby obaja lídri odišli z vlády, aj Richard Sulík a Igor Matovič, pretože tá sila osobného personalizovaného konfliktu dospela do takého štádia, že traumatizuje celú spoločnosť. A samozrejme, my, ak sa nenaplní táto naša požiadavka, zvoláme opätovne predsedníctvo strany a rozhodneme o ďalších krokoch. Na druhej strane to ale pôsobí tak, ako keby ste si nechávali otvorené dvierka pre možnosť, že ostane aj Igor Matovič a ostali by ste aj vy. To vylučujem. Ako náhle sa naša požiadavka nenaplní, opätovne zvoláme predsedníctvo a príjmeme uznesenie, kde budeme definovať ďalšie kroky. A za vás ten ďalší krok, Maria Koliková už povedala, že ona v takej vláde už sedieť nebude. Je vaše stanovisko rovnaké? S veľkou pravdepodobnosťou bude nasledovať aj z mojej strany rovnaký krok. A nie len z mojej strany, teda bude to nasledovať aj pri všetkých parlamentných funkciách. Prečo so veľkou pravdepodobnosťou, a teda nie určite? Rozhodne o tom predsedníctvo, ale ak sa nenaplní táto požiadavka, odstupujeme z vlády. Igor Matovič by dokázal udržať nejakú vládu aj v trojkoalícii. Ste si istá, že vaša strana ostane pokope na konci tejto krízy? Naša požiadavka bola úplne jednoznačná zmena na poste predsedu vlády. Viete zaručiť ale teda, že žiadni poslanci z vašej strany nebudú podporovať koalíciu, v ktorej bude Igor Matovič premiérom? Je to individuálne rozhodnutie poslancov, ale rozhodnutie predsedníctva bolo jednohlasné. Nikto nebol proti. Igor Matovič je už niekoľko dní veľmi zdržanlivý. Nepíše statusy, nedáva rozhovory, neodpovedá na žiadne otázky. Dnes sa však objavil v prezidentskom paláci pri príležitosti demisie ministra práce Milana Krajniaka. O svojej prípadnej demisii hovoril len nepriamo a nič nepotvrdil ani nevylúčil. Veľmi pekne ti, Milan, ďakujem za tú prácu, ktorú si vykonal pre ľudí na Slovensku, pre všetkých nezamestnaných, ktorých si sa snažil prostredníctvom príspevkov počas krízy chrániť. Ja to osobne beriem, áno, nie je to po dohode s tebou, ale je to len taká moja túžba, či tu ja budem alebo nebudem. Pevne verím, že to nasledujúce obdobie je len prestávka. A do exekutívy sa raz vrátiš a budeš môcť pokračovať v tom, čo si svojho času začal. Ďakujem ti veľmi pekne za čas strávený spolu s tebou. Dlhšie vystúpenie mal minister obrany Jaroslav Naď z Oľano. Najskôr nevylúčil, že by vláda mohla fungovať aj s podporou odidencov od LSNS, no keď o tom vyšiel článok, nahnevaný sa vrátil medzi novinárov, aby toto svoje vyjadrenie korigoval. Momentálne prebiehajú také diskusie, pán Serebriakov, že my len sledujeme to, ako náš koaličný partner ešte stále oslovuje opozičných poslancov rôznych, aby hlasovali proti tejto vláde. Rozumiete? Toto je ten celý moment, že my sa snažíme tú vládu udržať a poslanci SAS chodia po opozičných poslancoch a žiadajú, aby sa hlasovalo o nedôvere vlády. Viete byť konkrétnejší, kto chodí a za kým? Príde čas. Čiže aby sme si to jasne môžete vylúčiť, že by ste vládli s podporou ex-poslancov LSNS? Ale ja neviem, čo bude, rozumiete? Ja ako mám čokoľvek, ja môžem vylúčiť, ja to nechcem. Ale ja čo ja viem, čo bude? Ja viem, ako sa to vyskladá, že k konci dňa pán Bariak to kľudne môže skončiť takým spôsobom, že Olano vôbec nebude vo vláde a bude to vládnuť nejaká úplne iná zmeska ľudí, lebo takéto diskusie tu prebiehajú v zákulisí. Prosím vás pekne, nešpekulujte. Ja som vám to povedal niekoľkokrát aj vašim kolegom. Ako náhle budeme na niečom dohodnutí, tak to budeme komunikovať. Ale dať tam fotografiu, že Mazurek a povedať, že Naď bude s Mazurkom vládnuť, je veľmi nefér. Veľmi nefér. Prepáčte. Asi som sa vás opýtal. Lebo som povedal, že ja na všetky otázky odpovedám, pán Bariak, na všetky otázky odpovedám, že v tomto momente nevylučujem nič, lebo nie je nič možné vylúčiť. Jednoducho ja nechcem vyťahovať akékoľvek diskusie, ani to, či Sulík ostane, ani to, či Sulík odíde, ani to, či Matovič ostane alebo odíde. Nebudem sa k ničomu vyjadrovať konkrétne, lebo o tom sú rokovania, ktoré prebiehajú vo vládnej koalícii. Ako vy ste sa ma pýtali, že či ideme s Mazurekom do vlády, hej?
Lebo tú fotku ste tam potrebovali dať. Prepáčte. Už nemá ďalej význam sa na túto tému baviť. Ja som vám povedal, ja som to vylúčil. Ja som povedal, že v tomto momente som povedal, že žiadnymi Mazurekovcami my vládu nebudeme, ja osobne nie, ale ja som tu aj pri otázke na tú. Vlastne to bola vaša otázka, som povedal, že ja som člen vlády. Ja nie som v parlamente, ja nevyjednávam s poslancami, ja neviem vám na toto odpovedať, preto nevylúčujem nič, lebo neviem. Včera prezidentka hovorila, že premiér ešte nemal žiadne riešenie. V akom sme teda štádiu? Nemôžem v žiadnom prípade komentovať to, čo prebehlo medzi pani prezidentkou a pánom predsedom vlády, lebo ja som tam poprvé nebol. A po druhé, neviem, aké konkrétne debaty oni mali alebo čo riešili. Prepáčte, toto je otázka na pána premiéra alebo na pani prezidentku, ale ak vám opakujem celý týždeň dookola to isté, že hľadáme všetky riešenia, aby neboli predčasné voľby a sme pripravení na všetky riešenia, tak je to pravda. A má teda premiér nejaké riešenie? A vy si myslíte, že predseda vlády, skúsený politik, ktorý je dlhé roky v politike, by nemal nejaké riešenie? No, prezidentka to hovorí. Ale nechcete odo mňa, aby som komentoval pani prezidentku alebo pána premiéra, naozaj nie. Všetci, čo sa s ním stretli, médiám sa premiér vyhýba, preto sa chceme. Áno, a robí veľmi správne. Viete, lebo nechodí do médií a nekomentuje veci, lebo kým nie sú dohodnuté tak, kde majú byť, to znamená na koalícii, je zbytočné o tom hovoriť. A keď mi dáte nejakú otázku, tak poviem, že v tomto momente nevylúčim nič. Keď z toho urobíte článok, že ideme vládnuť s fašistami, tak nech sa páči. Čiže kedy by sme sa mohli dozvedieť, či premiér bude čakať ten týždeň do vypršania toho ultimáta, alebo kedy sa dozvieme, aké No vtedy, keď budú urobené rozhodnutia. Viete, keď bude rozhodnutie, tak vám povieme. Na čo vám teraz povieme, že máme 10 alternatív, ktorými sa budeme hýbať? Na čo je to dobre? Prepáčte, len na dovysvetlenie jedna vec. Vy ste povedali, že nič nevylučujete, zároveň hovoríte, že vy by ste s Mazurekovcami a spolu nevládli. Ja som člen vlády, ja nie som v parlamente. Áno, rozumiete? Ja neviem, aké diskusie prebiehajú. Samozrejme, ale v prípade, že by vznikla menšinová vláda, možno by ste potrebovali aj ich podporu. V prípade, že by k tomu došlo, vy by ste potom odišli z vlády? No, to by som musel vidieť, že aké by bolo zloženie, koľko by bolo poslancov, ktorí by podporovali tú vládu, aký by bol program tej vlády, aký tam by tam boli ľudia. A jednoducho to sú absolútne hypotetické otázky, na ktoré nemá význam sa vôbec baviť. A zároveň, prepáčte, ale aby niekto si myslel, že ja budem visieť na trenkách Mazurekovi, tak toto snáď asi nie. Hej. To asi už naozaj nie. Na linke mám momentálne politológa Pavla Baboša. Budeme si týkať, lebo sa poznáme. Vítaj, Paolo. Ahoj. Pozerali sme vystúpenie Richarda Sulíka a Veroniky Remišovej. Zdá sa, že z toho, čo povedali dnes, to myslia vážne, že odídu z vlády obe ich strany, ak Igor Matovič sa rozhodne zostať premiérom. Aké má podľa teba Igor Matovič vôbec možnosti? Môže vôbec zostať premiérom? Teda udrží vládu bez týchto dvoch stran? Tak to, či zostane premiérom, je momentálne vyslovene na jeho rozhodnutí. Tú možnosť má. Otázka je skôr, ako dlho ním zostane, ak nebude spolupracovať s inými koaličnými partnermi alebo vôbec politickými aktérmi. Igor Matoviča v zásade nevedia prinútiť ani strany SaS a Za ľudí odstúpiť proti jeho voľbi, vedia mu jedine vysloviť nedôveru v parlamente. Na to by ale museli spolupracovať so súčasnou opozíciou a od toho sme dnes ešte ďaleko. No ale ak by SaS a Za ľudí odišli z koalície, tým pádom koalícia má menej hlasov, ako potrebuje na vládnutie, aj Boris Kolár to včera povedal, alebo myslím predvčerom ešte v pondelok, že menšinová vláda to je na to, že trikrát nezvolajú parlament a koniec, nie? Nie je to také jednoduché. Jedna vec je, že tri strany, dnes koaličné, to znamená Smerodina, SaS a Za ľudí, nemusia verbálne nejak podporovať Oľano. Druhá vec je, že a ani prezidentka sama o sebe nemôže len tak odvolať premiéra a vymenovať niekoho iného. A áno, mohli by blokovať parlament a nechať ho 6 mesiacov neuznášania schopný a v takom prípade by mohli byť vyhlásené predčasné voľby, ale stále tých 6 mesiacov by bol Igor Matovič premiérom. Čiže on má vlastne možnosti teraz na stole aké? Že zostane premiérom, ale bude čeliť kríze ďalšieho pol roka možno, kým nenájde nejakých ďalších poslancov, ktorí budú podporovať jeho vládu. Alebo túto možnosť vlastne nemá, lebo Boris Kolár sa tiež vyjadril, že menšinová vláda nie. Áno, ale my nevieme, čo to znamená, pretože my sa tu bavíme v dvoch rovinách. Jedna sú politické vyhlásenia toho, čo predsedovia politických strán si vedia alebo nevedia predstaviť. A druhá sú ústavnoprávne kroky, ktoré jednotliví aktéri môžu alebo nemôžu robiť a v akom poradí ich môžu robiť. To, že Boris Kolár si neželá menšinovú koalíciu alebo menšinovú vládu, je jedna vec.
prakticky, ale Igora Matoviča z pozície predsedu vlády nemôžu len tak jednoducho dostať. Musia na to postupovať podľa ústavy. Tým najjednoduchším krokom je vyslovenie nedôvery v parlamente. Ale ako som povedal, na to sa musia spojiť s opozíciou a to tiež odmietajú. Takže vlastne nie je jasné, čo z toho ústavnoprávneho hľadiska chcú robiť. V tomto má dnes najjasnejšie Sloboda a Solidarita. Tí povedali jasne, dávame demisiu, podajú ju pravdepodobne v pondelok, tak aby ju do stredy prezidentka mohla prijať a nemuseli sa zúčastniť takto o týždeň na zasadnutí vlády. Ale napríklad Veronika Remišová až takto jasne tie kroky nepomenovala a Boris Kolár už vôbec nie. Čo by nás čakalo, keby naozaj odišli SAS a Za ľudí? Teraz si povedal, že z toho ústavnoprávneho hľadiska, no lebo oni vyhlasujú, že nebudú za predčasné voľby, čiže by sme mali buď menšinovú vládu, ktorá by k tým predčasným voľbám nejako dospela, alebo by sa spojili pri jednom z tých hlasovaní, vyslovili by nedôveru vláde. A čo by sa stalo potom? Potom je to v rukách prezidentky plus politických strán do nejakej miery. Môže sa prezidentka rozhodnúť, že v spolupráci povedzme alebo po dohode s politickými stranami, ak politické strany prejavia vôľu presadiť predčasné voľby, tak môže prezidentka nechať dovládnuť Igora Matoviča, alebo ak opäť po nejakých neformálnych alebo poloformálnych rozhovoroch s politickými stranami zistí, že je tu vôľa podporovať nejakú inú vládu, tak môže vymenovať iného premiéra, ktorý by potom musel ale získať do 6 mesiacov podporu v Národnej rade. Alebo do 30 dní. Teraz v tomto si nie som úplne istý. Myslíš, že už v tejto chvíli si aj Oľano uvedomuje, že ich najlepšia možnosť ako vládnuť naozaj s reálnou politickou silou naďalej je vymeniť Igora Matoviča? To je veľmi dobrá otázka. Podľa mňa je to tá kľúčová otázka, pred ktorou dnes stojíme. Problém je, kto je to Oľano. Ja si myslím, že v poslaneckom klube Oľano, kde je cez 50 poslancov, sa nájdú aj takí, ktorí si to veľmi dobre uvedomujú a ktorí sú ochotní vydať sa na túto cestu. Ak sa bavíme o Igorovi Matovičovi ako predsedovi Oľano, tak tam mám isté pochybnosti, či si to on uvedomuje. Túto otázku som sa pýtal už dvoch politologov za posledný týždeň a opýtam sa ju aj teba. Čo by sa tým vôbec zmenilo, keby Igor Matovič odstúpil z postu premiéra, vymení sa teda vláda, ale vládna koalícia zostane tá istá a predsedovia strán zostanú tí istí, čiže na koaličnej rade budú stále spolu sedieť Igor Matovič, Richard Sulík, Veronika Remišová a Boris Kolár. Oni budú rozhodovať na koaličnej rade o tom, čo sa prijíma a čo nie, lebo ministri na vláde sú vlastne ich stranicky podriadení. Čiže čo by sa tým reálne zmenilo? Tak ja začnem tak vtipne, že túto otázku som dostal už viacerých novinárov a odpoviem rovnako aj tebe. Zmenilo by sa tým to, že atmosféra na vláde by bola oveľa konštruktívnejšia, oveľa jednoduchšie by mohli dôjsť ku kompromisom jednotliví ministri alebo kabinet ako celok. Počkaj, ale to za predpokladu, že by tie kompromisy dohadovali ministri na vláde, ale čo ak by ich dohadovala naďalej koaličná rada? Záleží od miery detailu, do ktorej by ich dohadovala koaličná rada, ale ak sa pozrieme na to, ako fungovalo prechádzanie zákonov a nejakých strategických vecí v parlamente, tak tam koalícia nemala problém. To znamená, že na nejakých základných dohodách sa asi vedeli dohodnúť a tie dohody platili, pretože v parlamente sa nestalo ani raz, aby neprešlo niečo, na čom bol záujem v koalícii. Či už išlo o zmeny ústavy pri nejakých reformách, strategické bezpečnostné dokumenty alebo zákony, a to vo veľkom množstve. To znamená, že ak doteraz fungovala koalícia, vedela sa na mnohých veciach dohodnúť, fungovala v tom praktickom zmysle, že jednoducho v Národnej rade prechádzali návrhy zákonov, prechádzali iné dokumenty, tak ja nevidím dôvod, prečo by nemohli prechádzať aj naďalej s tým, že atmosféra na vláde bude pokojnejšia a konštruktívnejšia. Posledná otázka. Dnes zaznela aj taká špekulácia o prípadnej vláde Oľano a zrejme teda aj Sme rodina s odidencami od Kotlebovcov, teda s Milanom Mazurekom, odsúdeným za extrémistický trestný čin z
Milanom Uhríkom, s týmito ľuďmi okolo nich, s pánom Ďuricom, ktorý bol neonacistický spevák a hajloval na koncertoch. Toto najprv nevylúčil minister obrany Jaroslav Naď, potom keď vlastne vyšiel o tom článok, že to nevylúčil, tak sa veľmi hneval, ale opätovne to nevylúčil. Je to podľa teba vôbec medzi možnosťami? Ja by som to povedal tak, že vylúčiť sa to nedá. Napokon dnes naozaj nevieme, čo všetko robí a čo je ochotný urobiť Igor Matovič, aby ostal pri moci. Po odchode SAS a Za ľudí on bude potrebovať poslancov alebo počet poslancov, ktorý zrátame na dvoch rukách na to, aby mohol ďalej vládnuť. A prečo by ich nehľadal? Je to politik, prirodzene sa chce udržať pri moci a ak vidí tie možnosti, tak to bude skúšať, to je jasné. Nehrozilo by v takom prípade napríklad rozpad z poslaneckého klubu Oľano, veď v poslaneckom klube Oľano nie sú len ľudia, ktorí sa vedia stotožniť s Kotlebovcami alebo ich nasledovníkmi, ale sú tam aj ľudia teda rôzneho razenia, aj pomerne antifašistickí, čiže moja otázka je, či by v takom prípade zase tí poslanci Igorovi Matovičovi neubudli v jeho vlastnom klube. No a na to ti môžem povedať iba jedno, ja neviem. Na to nie je jednoduchá odpoveď. Určite ich bude Igor Matovič presviedčať, že tie výhody prevažujú, že to jednoducho stojí za to. A či ich presvedčí, neviem. Je to obrovský počet poslancov, obrovský počet volených zástupcov, ktorí sme doteraz nepoznali. Mnoho z nich je v politike prvýkrát. Ťažko sa toto odhaduje. To je na dnes všetko. Na tomto podcaste spolupracovali Mária Kromková a Matej Ohrablo. Zdraví vás Peter Hanák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.